Hello guys, dneska budeme hľadať Glenny, to sa máte na čo tešiť. Je to proste hololovka, čo sa dá hľať. Poďme na to. No. A toto je Glenny a táto hla sa volá Glenny. Tak, ale dá sa to hľadať, tak poďme na to. Tu sú aj číslielka, aký je deň. Na boj 1. A toto sa stalo, keď bolo 2026. Dobre, tak ich začíname. No. Tak, smehle. Stlačíme. A tu sú aj také lúky, aby sme... To budeme steliť. Kde je? Také počuť. A všetko sa tu hádže. To ide. Tak zatiaľ hľadáme melón. Melón. Kde proste aj počuť, aby spadlo, ona počuje. Pám. Kde je? Tak zatiaľ tu ju nevidíme. Čo je toto? Tu vidíte, tak to vzala. Fuj. Ale ona nás zaháňa. Ale som videla na YouTube, že tu je gitára. Už dá sa tu skovať? Yes. Tak nás nenájde. A dobre, a ideme. Tak, máme sa na čo tešiť. Som videl na YouTube, že tam dali meno na toto. Počula. Čo je kľúč? Shit. Plusy. Fú, jak som sa zlahkol mule. Tak. Tak, poďme. Tak poďme. Další deň, 2. Tak poďme. Kto to volá? Tak. Čo je tu? Toto sa dvelo. Dobre, tak podívá, čo je toto? Šabagan. Čo sa... shit. Ako vedie. Máme kľúčik, neviem čo odčítať. Wow, peloky, ja neviem čo to je. Nechápem, to je po anglicky. Náš kľúčik. Toto si necháme. Lala, patelia, smele. Tu sa vidím, že bolo tajné. Shit. Čo je tu? Nič. Tu, dobre, tu. Keď hovorím, volaj malého, tak ho volaj, bo ti uvidíš. Tak, tu dáme tú bateriu, som videl. Kút. Na auto. Zatvorím. Ako stále autíčko. Poďme hole. Tu sa môžeme skovať tiež. Toto som videl na YouTube, že som takhle, tak, pastičku a dobre, toto je trošku dobre, nič nehovorím, dobre. Fú, lala.
Stoliga mas. To neplatí. A to duże spadło. O, teraz to pôjde asi. Hej, videl som toto. A tu bol asi toto. Lebo vidíte, tam sú tie pichlače. Aj tu sú štyri pichlače, tak to je asi na toho. Tak raz, dva, tri. Wow, shit. To je iné. Čo je tu? Tam je také tlačítko, idem to stlačiť. Tam čo je? Je to pavúk, idem stlačiť. Je to pavúk! Fuj, nechutňák. Nechutňák. Môj plaček! Tak, musíme sa aj troška mladiť na tú Glenny. Nevali mi, že toto hlá. To je hovnenková hla, hovnenková. Dobre, poďme ďalej. No. Teraz to hlavne na iPhone. Toto je môj blat. No. Čo hádžeš, vankuše, ty? No tak poďme. Pozalej. Tak poďme. Hej, neudielo ma. Dobre, tak poďme. Ja máme Snapchat, to je už môj telefon. Môj telefon. Čo je tu kúpeľný? Kľúčik, žltá. Toto som tiež videl na YouTube. Ja všetko vidím na YouTube. Šli dole. A toto otvorili. Náš blaň! Ježiš. Je lupa je. Stala zliga lupa. Tu som. A počka, tu mala byť tá blaň. Ešte raz buďte s tými dverami, tak ja bochnem s tebou! A tu mala byť tá zblaň. Neviem kde. Čo je tu? Počkaj, je tu ten kľúč. Let's go! Kde je? No kde si? Stála stlika. Tu je. Bam! Ne, ono. Aspoň čo máme zblaň. Ono nestlačuje nič. Lebo ma zabiješ. Čo je tu? To je sem. Videli si, jak som sa zlakala. A máme krvavú obrazovku. Tak nech sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like, subscribe a vidíme sa na ďalšom videu. Čaute.